Ahojte, skúsime si dnes zacvičiť aj s deťmi. No, blablabla. Už to robíme Peri. Asi tretíkrát. Peri, ako robí prísavník? Tu poriadne vrch na pera dohora, dol na pera do dola, kutiky k sebe, držím prísavník. Silno. Uvoľním a ideme znova. Prísavník? Nie, nezatváraj dvere, cvič. Dobre, a keď už sa deti nesústredia, ako sa nesústredia, tak vymeníme cvik, ideme uvoľniť pery, ako koník robí, keď docvála a keď si chce uvoľniť, tak ako spraví koník. Adel, ako robí koník? Tak. Veľmi dobré a uvoľňujúce preto, ak príliš držíte v napätí pery. Ahojte!